Dobrý deň, nachádzame sa v bratislavskej mestskej časti Rusovce na tichučkej Vývojovej ulici, ktorá je iba 15 minút od Auparku alebo Eurovej. No a máme tu 3 minúty obchod, máme tu 3 minúty školu a škôlku. No a ideme sa pozrieť na to, aké parádne štartovacie byty ideme práve tu postaviť. Aktuálne nám tu vzniká 8 nových bytov, 2 nebytové priestory a 9 parkovacích miest. No a práve tie si môžete zarezervovať už v tomto momente, pretože s výstavbou pokračujeme a približne o rok to bude hotové. Tak ešte raz, bytyrusovce.sk, pokojná lokalita, 8 nových bytov, 2 nebytové priestory, 9 parkovacích miest a vaše nové bývanie.